Čaute u dnešného videa. Dneska si znova zahráme Mobile Life. A ako som hovoril v minulom videi, tak ideme si dať nejakú prácu a dať potom normálne oblečenie. Takže ja označím, tak skúsime, napríklad tu vidím nejaký odpad. Jo, to je smetier. Tam vyskúšam ísť a ideme, že koľko za tú prácu dostanem. Aby som dostať aj oblečenie, tak uvidíme, či nejaké tiež dostanem a môžeme vyskúšať. Skúsime si to také, neviem, 3 práce a potom si poďme kúpiť nejaké oblečenie a potom neviem. Takže idem do toho tam. Jo, ja som narazil. Toto video nebude až tak dlhé, pretože trošku nevydarilo. Trošku mi to nevydarilo a teraz som sa skoro prekotil s tým autom. Takže ja zatiaľ idem. Tam tiež idem ako smetiara. A už viem, že nemám skákať do vody, pretože zdechnem. No, vedí, čo tým myslím. OK, tu obehnem tohto. OK. Toto je auto. OK. Tak asi idem do neho sadnúť. Tak som si idem do neho sadnúť. To nejdeš tam? Dobre, možno tak si to trošku spravím neporiadne, ale však tu už. OK. Ideme hore kopcom. Neviem, či si pamätáte, ale to bol minulý vlak, čo som išiel na prácu. A som išiel na ten nábytok a potom na tú pizzeriu. Ja idem ešte rovno, vidím. A toto by to malo byť, jo, to je to. OK. Takže ja toto vidím na toho výkričníka, tak dám F-ko a musím. Takže musím si zobrať ten auto, potom dať odpad a potom mám dať ten tlačítko. OK, to by mohlo byť ľahké. A ešte 5 minút mám na to. Jo, aha, ešte strešil. To sa niečo že má 5 minút. Ja musím byť to aj viacej minút, si myslím. OK, takže tam vidím nejaké obrázky na mape, tak asi to budú tí tereši. Tak ja tam idem, vyskúšam ísť. Že tam si bude niekde aj v meste. Niekde ďaleko. Ale viem, že nemôžem narazovať, pretože to auto mi vybuchne. Som to zistoval. Tak. Idem zatiaľ. Vyberám takú skratkou. Ja, to je voda! To sa nemalo stať. Ups. Teraz mi rozbíje práca, alebo... Nie, teraz som tu. Tak toto mi nevyšlo. Som vedel, že tam bude voda. Ježišmaria. Tak teraz som to dobré. Možno stočím ako smetiera po ceste a ukradnem auto. Kde tam rýchlo že tu idem. Helikoptera. Musím ma zobrať, že... To je jedno, tam rýchlo proste idem. Vidím, že ani táto práca nie je pre mňa dobrá. Niečo ma tu prenasleduje, ty kokos. Ten motorkár ma chce, ty kokos, ale ja neviem. Takže ja idem. Som tam nedalo ísť. Potom niekedy cez nejaké tie diely, tak môžeme vyskúšať aj vesmír, lebo som počul, že je nový update vesmír, tak tam môžeme skúsiť ísť také veci. Ja počkaj, tak kaďáme to, že to sa ukázalo inú cestu, ak to bolo tak auto. Alebo? Dobre, tak ja rýchlo idem. Pretože sa neoplatí, že? Dobre, som tu. Nemôžem si resetovať prácu, že by znova by som išiel. Ukáž. Kúknuť. Ide. Áno, kvitnem. No, tak už mobil to nezvláda. Tak ja idem takto a dám si rýchlo prácu. Tak asi si idem jednu prácu a potom si kúpim nejaké normálne oblečenie a pôjdem. Takže to teraz to je na severnej časti. To není normálne. Ale teraz som mal iba 4 minúty, nie 5. Počkaj, to sa tu časy menia.
Aha. Ok, tak ja neviem predstaviť nejaký blbý most, že pidi mali. Ok. No, to je ďalšie smetiak, som mohol ukradnúť auto, že... Nie, prečo ja? To není možné, ja som zase spadol. To není možné. To je proste unlucky, bože môj. To je proste unlucky, to ja neviem, čo mám robiť. Nie ten smetiak, je tu niekde? Nie, tak ja ukradnem teba, tak neukradnem. Ježišmarja, zase som to... tak už viem, že nemám ísť proste rýchlo. Tak, že druhá práca a faila. No toto bude ešte ťažšie, než som si myslel. Kodne to je... tu je auto. Tak ho zastavím. Ne, no neutečieš. Ok. Som v aute. Ja znova resetujem tú jobku. Ja neviem, ja som nejaký unlucky v tom Vobilifeu. Snažím na väčšie Roblox alebo niečo. Takže ja idem zatiaľ. Je to. Ok. Už za 2 minúty by som pochopala, že som zastihol. Ja som sa zbytočne vrátil. Ja idem proti smere, aha. A ten motokár, áno. Motokár ide proti furt za mňou, tak čo to je? Chybu. Tak, ja som Ragnarusa ako Robloxe. Vidím sa z toho jobku. Čo ten motokár chodí za mňou? Má vieš taký pocit. Game job failed. Tak ja si dám znova. Upset job. Tak nemôžem ísť tak rýchlo ako predtým, jak... Kde sme si všetky zabrali. To som ich zrazil, alebo čo? Alebo čo ty budeš, neviem. No tak asi niektoré veci ničí, ja vidím. Takže je vlak. To sa čím... Prečo tí motokári veredú len za mňou, čo to je už? No sebe názor som do vlaku, do stromu, do, neviem, do zeme. A tak tam. Víš, vyleze to? Vyleze to. Ok, takže tuto by mali byť niekde treše. Neviem, či sú blízko alebo nie. Ale to by malo byť niekde už. Vidím, že sa mi to už konečne aj podarilo niekam dostať. Ježiš, ako sa tam dostať, že? Dobre, ideme na extreme mode. Takže skočím. A teraz ideme na tú rampu a skočíme tam. Máme 3 minúty na to. Takže ja idem. A... Jo, yes! Ne, to auto horí! Je to nejaké náhradné auto. Tak. Auto GG. Povedz mi, že to je nejaké náhradné auto. Smetiarské. Prosím. Že... Ne. Ne, prosím. Prosím. Že to je náhradné. Ne. Ja to sa nemusím resetovať. A to radšej inú prácu, že? To je tak naschvál. Ja sa normálne dostanem už tými trešmi, ale nejaké blbé auto mi vybuchne až... No, to vidím ako prácu, tak idem vyskúšať. Skoč. Tu to kvitne, pretože je tak zbytočné, to je čo toto? Jo, ideme vyskúšať. 3, 2, 1 a jem! Ja som nezobral ten... Aha, ja mám 15 sekúnd. Skôr ja mám ísť. Ja, rovno. Áno, nie, neviem. Som 10 sekúnd. No tak to nie som nebral v tejto práci. 7, 19. Jaj, super. Tak ja neviem ani riadiť to je bara. Budeme sa dať asi Xboxový ovládač. Neviem. Jo, okej. I teraz neviem, či mám ísť cez to zelené, alebo cez to oranžové, alebo tak. Ježiš, to je ako videli ste, jak to driftovalo. Ne! No tak to. Dobre, tak táto jobka. Vyskúšame ešte raz, ale... On je tak na nič to riadiť. Tepe.
Alebo ja sa vyskúšam resetnúť. Neviem, čo mi to tak... Počkaj, ako mám dať tú lubičku? No, neviem. Tak nebudem sa resetovať, tak sa proste zabijem. Uiii. Auč. OK, že sa ho takto utopím rýchlo. Dneska sa mi žiadna práca proste mi nejde. Čo to je? Je to nejaký unlucky, alebo to je kvôli hre, alebo kvôli tomu, že batáha nesnáša, alebo kvôli čomu. A to sa zase kde? Ježišmarja. Ježiš to na to spavne. Keď zaberám auto a idem preč. Napríklad toto auto si zaberám. Ahoj. Otvárajte. Tak potom neviem, ako prácu si nadali, pretože Pixar mi išlo, ale nezarábate tak veľa peňazí. No, teda len tak mu to išlo. Niečo proste potrebujem, aby mi zarábalo aspoň pár peňazí potrebujem proste. Niečo to na mapu, čo všetko je. Takže to je lag, jak vidím. Koľko to, jak sa vám to asi nič. Teraz vyskúšame tento newspaper. Jobs sáhlo. To by som mala zacenzurovať, pretože práca je za... Takže ja tu zaraz idem. Jo, ja som išla naraziť celý. Ale poď, už. Moje auto, to tam je zdičilo, hej. Prečo? To tam zdičilo, kde sa im to povedať. Keby to za to že taký boka iba, že I believe iba Tesla. Ok, takže ja tam idem. Či mi to ukazuje rovno, že by som mal ísť. Idem rovno. Ja tu narazám všetko, čo je možné. Teraz kadele. Ok. No, dobre sa to odráže. Ja neviem, prečo svietia lampy. Kde deň je. Alebo tuto je nejaký fair. No, idem vyskúšať toto. Jo, je to práca. Hej, aha, tady musíme ísť. Dobre. 4 minúty. No tak to je ešte horšie než tento. No toto si musím poponáhľať. Počkaj, kde oheň, hej. Keď ja tam rýchlo idem. Vidím tam dva ohnie, tak... Oni to budú správne. Je tu všetko narážam, čo je tu vôbec možné. A... Mám len 3:35. Ja to ako rýchlo... Čo mám to povedať? To není možné, ja sa zase spadl do nejaké dúry, ty kokos. By mali vymeniť mapu v Mobile Life, lebo ja fakt neviem. Ale tak zjem čoho 20-kou? Ježišmarja. Ak to bude vlog a zarazím ma, tak asi ideme vybuchnúť auto. Dobre, ale to je nejaký horor kopec, tak konečne prejdem. To je cesta už. Lepšie. Som sa... What? Ale to nejde riadiť. Som normálne stlačal. Som normálne stlačal 2TV. To auto nejde riadiť. No to auto zasekol. Nie. To si... Ja som to auto zasekol. Ne. Ježiš. Poď auto. Váni to. Alebo dozadu aspoň. Jo, dozadu, poď. Prosím. Aspoň dozadu. Poď. Ježiš. Ešte celé snažím tu kokos. Je to nejaká normálna práca, ktorá by normálne išla. Dozadu nič nejde. Ja som teraz. Ani jedna práca sa mi ešte furt nevydarila. A teraz mi neviem, že sa mi vyťahá myška len tak. What? Ježiš, môj Gemini. Čo to je blbosť? Ježiš, ja vždy ako prácu som mal vec dať. Niečo presne darí, ja neviem už. Jak dlho je to video aspoň? 14 minútové šlo. Myslím, že potom bolo 20. Ja proste neviem, že sa nič nedarí. No toto už je koľka tá 3. alebo 4. práca.
ani prd, proste ešte furt. Asi dám do, ja neviem, dám si ten newspaper, alebo ja fakt neviem. Musím sa zobrať za to dobré auto a idem. Ja normálne, keď niečo radím, tak ja mám normálne šťastie, alebo ja fakt neviem. Mi nikdy ešte nestalo. Ja neviem, proste. Tak ja vyskúšam posledné. Je to normálne? Je toto normálne? Takže je asi tretia alebo štvrtýkrát, že si zdechnem. To sa iba nemá čistá toto. Len mne. Môj mobil to už nedáva s baterkou. 10% už. A ja som ešte ani jednu bohovú prácu nesplnil. Takže ja neviem. Ja idem posledne vyskúšať ten newspaper a jak sa mi to nepodarí, tak ja neviem už. To je to, že fakt potom som prekliatý, alebo neviem. Takže idem tam. Zase 2-hodinová cesta. Proste, prosím nie. Aha, nebude, ale to je tu. Uj. Auč. Ne, nie do vody. Dobre, ešte, že... Jo, job failed. Čo iné? Som tam musel zaseknúť auto. Jo, a takže ako mi dáš prácu. Ja musím házať balíky. Bude to ľahké, alebo ťažké? Nejakým tlačítkom. Belavím. Ukáž, poď. Je, 1. To nie je až také ťažké. 2. Ne, aha, dobre, je to ťažké, ja to nestíham nič. Dobre. Zatiaľ som stihol. Ukáž, môžem trafiť toto? Ja som to trafil. Nie, on to tam zavadzal. No, super, dobre, už ja som mysl. Super. Gratulácia. Bum. Dobre, už mám 16 doláčov, jak vidím. OK. Musím asi tam streliť. Aha, dobre, tak to bolo lepšie, než som očakával. Teraz... OK. Teraz toto musím streliť. Prosím, traf sa. Traf sa! Ne! To som myslel. Super. Tak ďalšie dve som myslel. Tak táto práca je asi pred dvoch, lebo ja nič nestíham. Ja nestíham. Dobre. Tam je asi posledný. No, posledný. Jak to povedať? Netrafil. Túto 6 doláčov mám. No dobré, aspoň konečne niečo. A vlastne môžem nejaké oblečenie konečne kúpiť a nie mať bez nohavíc. A nejaké normálne tričko si dám. A 96 doláčov. OK, teraz musím ísť do nejakého toho obchodu. Tak idem nejaký nájsť. Napríklad... tu mám, to je nejaký shop. Takže ja tam idem. OK. Na cestu. Neviem, prečo to zase prší. Neviem, či to je vôbec, neviem, čo to vôbec je. Takže sem. Len tam budem mať aspoň nejaké normálne oblečenie. Dúfam. Jo, ja idem takto. Ja narazím všetky autá, ktoré tu vôbec na svete sú. Tam vo Mobilifeu. To mám šťastie. OK. Nie, co lebo to bolo ešte, že... Ne. Do vody nie už. Som si zlako, že som nás spadne do tej vody. OK. Ja... Taká ďal. To? Alebo tá ďal to, lebo ja neviem. To ukáže nejaké dve cesty a ja potom neviem, kada mám ísť. Tak ja to teraz. Dúfam teda. Ja videl som tam car shop. Takže si môžeme kúpovať aj auta. OK. A to je to. OK. Ideme si to kúpiť. Tu je kabinka. Dobre. Takže mám 96 doláčov. Takže čo si môžem kúpiť? Takže kúpim si asi šutovku alebo
Mám konec šiltovku. A ja som to iba kúpil, ale nedal som. Keď kúpil si toto. A tričko si kúpim, ukáž. 30, 50, 40. A potom vám ešte vyšlo, tak ja si kúpim toto. A ešte si kúpim toto. Alebo, nie, to nemám. Mne nevyšli trošku peňažky. Ne, ježi, prosím. Dobre, tak dám si slipadlo, neviem. Tak, okej. Mám 6 doláčov, ale mám aspoň konečne normálne obličenie. Dobre, takže konečne mám normálne obličenie. Takže to bol vlastne môj cieľ na dnešok. Lebo som ten... je to video 20 minútové a môj telefón má 8% doslova. Takže toto by bol koniec tohto videa. Dajte like a odber a zatiaľ čaute všetci.